Základné pohyby panvy, level 1 až 3, podsadená a vysadená panva. Pozícia stoj rozkročný. Uvoľni brušné svaly a nechaj panvu klesnúť dopredu. Podrž 3 až 10 sekúnd. Napni brušné a sedacie svaly a zagúľať spodný chrbát. Podrž 3 až 10 sekúnd. Opakujeme a preciťujeme. Termín zagúľať spodný chrbát sa myslí podsadenie panvy. Žiaľ, na nič iné som neprišiel. Predstav si, že máš misku plnú vody, ktorú chceš pri vysadenej panve vyliať dopredu, pri podsadenej panve vyliať dozadu. U niekoho môže byť tento pohyb takmer nemožný na vykonanie, preto si pomôžeme pomocou gravitácie a ukážeme si jednoduchšie variácie. Pri pohybe podsadenie panvy si predstav, že pod tebou je oheň, ktorý ťa chce popáliť. Pri pohybe vysadenie panvy si predstav, že chceš byť tvoj obľúbený influencer, ktorý rád ukazuje, však ty vieš. Ideálne je, ak pri pohybe eliminujeme prácu lopatiek. Ak sme nemali problém s týmto pohybom, môžeme prejsť na level 2, pozícia vo výpade. Pri pohybe vysadenie panvy si predstav opäť influencera. Pri pohybe podsadenie panvy si predstav, že chceš pretlačiť panvu dopredu a napnúť sedací sval. Častou chybou je, že nedochádza vôbec k podsadeniu panvy, ale iba pohybu kolona dopredu. Cieľujeme dosiahnuť komfort v podobe, že vieme, čo robíme s našou panvou.